Fíha, ty si ale fešák, hvizdne obdivne ocko. Svojko neisto prestupuje z nohy na nohu a ani teraz toho veľa nenahovorí. Jeho nervozitu prezrádza len známe kolísanie sa. Dnes ide do škôlky. Mamička mu povedala, ako to tam vyzerá a čo ho čaká. Dokonca sa tam boli aj niekoľkokrát pozrieť. Keď tam bol sám, celkom sa mu to páčilo. Ale teraz, keď tam už má ísť naozaj, vôbec sa mu nechce. Čím viac sa mamička snaží tváriť nadšene a opisovať mu, čo všetko ho tam čaká, tým viac sa Svojko tvári vydesene. Cudzie deti, cudzia pani učiteľka, hračky, s ktorými sa hrá aj niekto iný, pastelky, ktoré určite nebudú zastrúhané alebo usporiadané podľa farieb, jedlo, ktoré nevarila mamička, tanieriky a poháre, z ktorých už predtým niekto jedol a pil. Tak to si absolútne nevie predstaviť. Tak poď, volá ocko, zatiaľ čo Svojko ostáva stáť vo dverách, rozhodne krúti hlavou na znak nesúhlasu a prosebne upiera na ocka svoje zvláštne čierne oči. Neidem, bojím sa. Ocko si k temu čupne a z vrecka vyberá už známu hrdinskú dobrôdku. Tentoraz však vôbec nepomáha. Neodniesla jeho strach, neprepenila ho na superhrdinu. Jeho srdiečko stále bije ako o preteky a nožičky sú akési slabé. Svojko, mám pre teba prekvapenie. Zapojí sa do rozhovoru mamička a za chrbtom niečo ukrýva. Čo to asi tak môže byť? Vo Svojkových očkách sa prebúdza zvedavosť. Mamička odrazu spoza chrbta vytiahne krásny modrý svetrík. Pozri sa. Svetrík? Čuduje sa Svojko. To nie je len taký obyčajný svetrík. Je to zázračný plášť. Jeho kapucňa ukrýva tajomstvo. Keď sa do nej ukrieš, ľahšie prekonáš aj ten najväčší strach. Vysvetľuje mamička. Ukáž? To je skvelé. Posmelí ho ocko, kým Svojko sa na nich neisto pozerá. Znova má ten dospelácky výraz, ktorý prezrádza, že sa mu to celkom nezdá. Ale vyskúšať to môže. Fíha. Zdá sa, že to zabralo a Svojko vo svojom superplášti opatrne vykročil za novým škôlkárskym dobrodružstvom. Mamička sa zatiaľ snaží stihnúť odfotiť túto vzácnu chvíľu, pretože keď Svojko vyjde z domu, okamžite bude mať na sebe najbližšie blato, do ktorého s radosťou čľupne. Pri dverách škôlky zastane. Hlavku si ukrie do kapucne svojho čarovného plášťa a vchádza do sveta plného nových farieb, vôní, hračiek a najmä detí a ľudí, ktorých nepozná. Kým sa so všetkými lepšie zoznámi a spozná nové prostredie, môže s ním byť v škôlke aj mamička. Svojko pomaly, držiac za ruku svoju mamičku, kráča po chodbe. Pridá sa k ním aj pani učiteľka, ktorú už predtým niekoľkokrát videl. Páčila sa mu. Pýtala sa ho samé dobré otázky, ako tá teta skoro kamoška, ktorá povedala mamičke a ockovi, že je dieťa s autizmom. Tak, Svojko, toto je tvoja skrinka. Pripravili sme ju špeciálne pre teba. Verím, že sa ti bude páčiť. Povie pani učiteľka s úsmevom a Svojko pri pohľade na svoju skrinku nemôže uveriť vlastným očiam. Zatiaľ, čo iné deti mali na svojej skrinke len jeden obrázok, podľa ktorého si svoju skrinku poznali, tá jeho bola oblepená množstvom rôznych nálepiek. Ale neboli to len také hociaké nálepky. Boli to obrázky všetkého, čo mal rád. Obrázky s množstvom čísel, ktoré boli usporiadané od najmenšieho po najväčšie, hmyzu, ktorý bol rozdelený podľa veľkosti, veselých pasteliek usporiadaných podľa odtieňov farieb. A čo bolo najlepšie? V strede bola veľká nálepka chlapca skákajúceho na trampolíne s nápisom Nevrzgajúca trampolína. Prezradím vám, že Svojko už trošku vedel čítať.
Keď Svojko svoju skrinku otvoril, čakala tam krabička s nápisom Svojkové hrdinské dobrôdky a vešiačik s nápisom Vešiačik na superhrdinský plášť. Aj keď Svojko nevedel dať radosť najavo tak ako iné deti, mamičke bolo jasné, že jeho prvý deň v škôlke nemohol začať lepšie. Vďaka takýmto maličkostiam vedela, že jej chlapček bude na mieste, kde sa mu budú snažiť porozumieť. A Svojko? Nielenže sa v cudzom prostredí tváril spokojne, ale dokonca chytil mamičku za ruku a sám vykročil do triedy, kde ho čakalo to najväčšie prekvapenie. V prázdnej triede na stolíku stálo známe autíčko, pri ktorom bol nápis pre Svojka. Opatrne ho chytil do rúk a začal na ňom pomaly roztáčať kolieska. Kde som len toto autíčko videl? Hútal Svojko. Aha, predsa v nemocnici. Bol tam kamarát so sadrou na nohe. Ako sa volal? Rozmýšľal, keď odrazu za sebou začul hlas. Ahoj, pamätáš si ma? Ja som Boľko, kamarát z nemocnice. Svojkovi sa odrazu rozžiarili očká a jeho strach sa pomaly premieňal na zvedavosť. Aký asi bude tento nový, ešte neobjavený škôlkársky svet? Spolu s Boľkom si sadli za stôl a znovu sa tak ako v nemocnici spolu hrali s autíčkami. Každý sám a predsa zvláštne spolu. Zatiaľ čo do triedy začali postupne prichádzať aj ostatné deti. Tie však už vopred vedeli, že ich nový spolužiak Svojko potrebuje čas, aby sa dokázal s nimi hrať. Vedeli, že ak bude reagovať inak, ako by čakali, nie je to preto, že ich nemá rád, alebo by im chcel ublížiť. Je to preto, lebo vníma svet trošku inak ako oni. Ako? To nikto nevie presne popísať. Aj pre samotného Svojka by to bolo ťažké. A aj keď bude niekedy ťažké nahliadnúť do jeho sveta, spolu s ostatnými budú spoznávať, ako si porozumieť. Hoci príde veľa výziev a situácií, keď sa im to bude zdať ťažké, vždy nájdu spôsob, ako to spolu zvládnuť. Pretože tak ako každý jeden z nich, aj Svojko je veľmi výnimočný chlapček. Tak vidíte, hovorí pani učiteľka mamičke, s ktorou potajme pozorujú hrajúcich sa chlapcov. Svojko už má aspoň jedného kamaráta. Mamička si s úsmevom utrie zatúlanú slzu a s tichou radosťou odpovie. Mýlite sa, pani učiteľka. Svojko už má až jedného kamaráta.